Inštalácia snímača LRV 500. Snímač je potrebné namontovať tak, aby lúč zo snímača dopadal na kontrolovaný predmet mierne pod uhlom. Následne potenciometrom Focus zaostríme lúč, ktorý dopadá na predmet. Pri prvom zapnutí snímača je potrebné zmeniť nastavenie z NPN na PNP. Učenie snímača. Kontrolovaný predmet vložíme do lúču a krátko stlačíme set. Ešte raz krátko stlačíme set. Potom do lúču vkladáme predmety tej istej farby. A tlačítkom dole upravíme nastavenú hodnotu podľa hodnoty, ktorá bola najnižšia pri kontrole predmetov. Môžeme použiť predmet inej farby pre kontrolu. Vidíme, nastavenie je správne. Zmena logiky výstupu. Zmenu logiky výstupu urobíme podržaním tlačítkom šipka hore. A jeho následným zmenením z NO na NC. Prvé spustenie so zosilňovačom. Teraz už budeme používať tlačítka na zosilňovači. Šipkou dole nastavíme PNP, potvrdíme mód, potom je na výber analógový výstup. Či ho budeme používať, alebo nebudeme používať, či budeme chcieť prúdový, alebo napäťový výstup. My nejdeme používať, nastavíme off. Teraz si nastavíme, ako chceme používať výstupy. Či jeden výstup a 16 stupov, alebo 4 výstupy, alebo binárny kód. Väčšinou, keď nebudeme používať viac ako rozlišovanie 4 farieb, nastavíme 4 výstupy, 2 banky. Potvrdíme mód. Ešte raz mód. Snímač si to zapamätá. Učenie snímača so zosilňovačom. Vložíme kontrolovaný predmet do lúča senzora a krátko stlačíme set. Ešte raz stlačíme set a vložíme niekoľko predmetov tej istej farby. Podľa najnižšej hodnoty šípkou prestavíme zosilňovač na danú hodnotu. Skontrolujeme. Na učenie ďalšej farby
na ďalšom výstupe si prepneme snímač pomocou tlačítka Mode a šípkou doprava nastavíme H2. Vložíme predmet inej farby, stlačíme Set a ešte raz Set. Vložíme viac predmetov tej istej farby, a podľa najnižšej hodnoty šípkou dole prestavíme snímač. Skontrolujeme. Na učenie tretej farby prepneme snímač na kanál 3 a postupujeme rovnako. Tlačíme Set, ešte raz Set. Šípkou upravíme hodnotu. Skontrolujeme. Vložíme predmet inej farby a vidíme, že sa nám rozsvietil výstup 2. Ktorý sme učili pre túto farbu. Vložíme predmet, ktorý sme učili pre prvý výstup a vidíme, že sa nám vysvietil výstup 1. Zmena logiky výstupu 1. Podržíme tlačítko Mode na viac ako 3 sekundy a šípkou doprava nastavíme OUT 1 logika. Šípkou dole zmeníme na NC. Potvrdíme Mode a podržaním Mode viac ako 3 sekundy vrátime snímač. Máme vysvietený výstup 1. Vložíme kontrolovaný predmet a vidíme, logika sa nám zmenila.